Matúš TV. Zaspieval vám jeden môj kamarát, Dušanko, pesničku Kým je sníva, tak máš nádej. Ideš na to, povedz. No, chcete Matúš televízii, chceme zaspievať na veľký superstar, na Slovenský Markíza, Bratislava. Tak. A chceme zaspievať na veľký superstar. A ideš. Ideme zaspievať. A ideš. Môže začneme. No a ideš. Kým vie snívať, poď. Dobre. Ide sníma, tam má nádej. Poď. A má príde, čo má byť. Nesúbiť i pre seba. Hej, ide s nami snie. Ide s nami dlhom. Ide sníma. Ešte poď. Kým vie sníma, tam má nádej. A má príde, čo má prísť. Lásku ubyť. Aj tancuj tanečky. Tam má nádej. Tak. A má príde, čo má prísť. Tak, to je ono. Lásku ubyť. A čapáše dajaké? Hopa. To je ono, Mojko. A teraz poď tu. Poď, Mojko, poď. A toto je tvoje. A teraz ideš, poď. Hopa, ustoj. Tu choď ďalej tam. Ale fest čapaš. Daj mu hlas trošku, daj mu hlas. To je ono, Dušanko. Teraz poď. Poď, Dušanko. Boha, ty si perfektný, ty si čisto Asher. To je ono. Poď, rozbehni sa. Poď, Dušan. A teraz to rozbal. Fantázia, otočka. Riťku. Boha. Ty si vynikajúci. Priprav sa teraz. Doraz to rozťahneš. Poď, Duško. Poď. A teraz. Toto je tvoja fáza. Teraz, počkaj. Teraz. No a pozdrav tanečky, povedz. Jak sa volá? Pre Matúš TV, Zdeno Luknar, Džuky, Papaja. A pozdravujem Lukáša Papala z Bratislavy. Ja dneska pekne na tancovanie idem dneska. A Matúš TV, Zdeno Luknar. Matúš TV. TV. Ďakujem, dovidenia.